Ideme na to. Laureátom Kryštálového krídla v kategórii divadlo a audiovizuálne umenie sa stáva... Môj veľký vzor... Zuzana Mauréry. Po filme Učiteľka som dostala množstvo reakcií, na základe ktorých som presvedčená o tom, že film Učiteľka nie je žiaden retrofilm alebo retro téma. Téma manipulácie je u nás na dennom poriadku. Asi pred 3 dňami za mnou prišla jedna pani poslankyňa, náhodou sme sa stretli a povedala, že bola na učiteľke. Riešila nedávno kauzu z resocializačného zariadenia, kde bolo takisto ako v učiteľke postihnuté, zle to hovorím, ale jedno dievča. Bolo mu ublížené, bolo sexuálne znásilnené, zneužité. A povedala mi, že reakcia rodičov bola takmer identická s tou vo filme Učiteľka. Vlastnému prospechu dávame prednosť pred nešťastím druhého. Na druhej strane, učiteľka ako pre herečku bola pre mňa veľmi fajn. Zgustla som si na nej táto rola, ale rola v živote, rola učiteľa je veľmi dôležitá. V formatívnom veku detí je nezastupiteľná, je to autorita. Učitelia to nemajú ľahké, prosím, venujte im pozornosť. Ďakujem vám veľmi pekne. Blahoželáme. Zuzana Mauréry.